Vitajte, aj vám sa páčia dynamické prezentácie. Aj vy by ste chceli, aby zmeny objektov na vašich snímkach boli rozpohybované. Tak v tomto videu sa naučíte zdynamizovať prezentáciu pomocou morf prechodu. Prajem vám pekný a príjemný deň. Moje meno je Vlado Homoľa a tento YouTube kanál je tu pre vás. Znalosti, ktoré na ňom nájdete, vám pomôžu meniť vaše nápady a vaše myšlienky na skutočnosť. Znalosti, ktoré podporia rast vášho biznisu. Najčastejšie sa v prezentáciách používajú textové odrážky. Ak je ich na snímke viac a snímok je niekoľko desiatok, potom sa nečudujme, že posluchači začnú veľmi rýchlo strácať pozornosť. Je na príčine PowerPoint? Ja si myslím, že nie. Lebo pomocou morphing prechodu, ktorý je v PowerPointe, sa aj v ňom dajú vytvárať prezentácie, ktoré dlhšiu dobu udržia pozornosť poslucháčov. Namiesto odrážok a textu vytvorte kombináciu tvárov a textu. Naanimujte ich zobrazenie. Morf prechodom zdynamizujete svoju prezentáciu. Máme prázdnu snímku s nadpisom témy. Na snímku budeme postupne pridávať grafické tvary a text. Začneme kruhom. Z palety tvarov si pre tento prípad vyberieme obdĺžnik so zaoblenými tvármi. Držaním stlačenej klávesky Shift ťaháme myšou, aby sme vytvorili symetrický tvar. Na vytvorenom štvorci chytíme myšou žltý bod a ťaháme ho po obvode k strede hornej strany štvorca. Dostávame tvar kruhu. Upravíme jeho veľkosť. Zrušíme mu obrys a zmeníme farbu výplne. Pomocou Ctrl+D vytvoríme duplikát kruhu. Zmeníme farbu obrysu a odstraníme jeho farebnú výplň. Na karte animácie vyberieme animáciu prílet zľava. Označíme si kruh bez výplne a pridáme k nemu animáciu prílet zľava a upravíme príchod nie na kliknutie, ale na s predchádzajúcou. Overíme si prezentovanie. Vidíme, že kruhy nie sú vycentrované. Na karte domov a cez rozklikávacie tlačítko Vybrať si na ľavom paneli otvoríme panel Výber. Lepšie sa nám bude pracovať s prekrytými tvarmi. Označíme oba kruhy a cez tlačítko Usporiadať vycentrujeme ich na stred. Pridáme textové pole, vyplníme text zatvorené. Presunieme text do stredu kruhu. Zmeníme farbu písma na bielo. Zmeníme farbu písma späť na čiernu farbu. Je to preto, aby bol text viditeľný na bielom podklade snímky po morf prechode. Textové pole na karte animácie animujeme na príchod zmiznutie a upravíme spustenie na s predchádzajúcou. Overíme prezentovanie. Na kliknutie sa nám objavia prvky. Vyzerá to zatiaľ dobre. Pre morf prechod je dôležitý spôsob vytvárania snímok. Urobíme kopiu snímky tak, že v ľavom pase klikneme na snímku a klávesovou skrátkou Ctrl duplikujeme snímku. Na karte animácie si zobrazíme tabla animácie a vymážeme všetky vlastné animácie. Ak chceme použiť morf efekt, nemôže byť na snímke vlastná animácia. Kruh s výplňou označíme a pomocou klávesy vpravo posunieme doprava vybraný kruh. Myšou chytíme oranžový bod kruhu a ťaháme ho do ľavého rohu štvorčeka, ktorý vymedzuje kruh. Dostávame štvorec. Rozťahneme ho. Vložíme do neho textové pole a funkciou rovná sa lorem zatvorka ľava zatvorka prava sa nám vygeneruje text. Upravíme jeho rozsah a farbu písma. Klikneme myšou na snímku na ľavom paneli, otvoríme kartu prechody a klikneme na tlačidlo Morphing. Prehrá sa nám ukážka prechodu. Vpravo na hornom páse môžeme zmeniť čas prechodu. Ja som zvolil 1 sekundu. Prejdeme na prvú snímku a spustíme prezentáciu. Funguje to. Teraz vytvoríme kopiu druhej snímky pomocou Ctrl+D.
Prejdeme na prvú snímku a pri stlačenej kláveske CTRL ťaháme myšou a vyberieme objekty, ktoré chceme kopírovať. Stlačíme CTRL-C a prejdeme na snímku číslo 3. Pomocou CTRL-C vložíme objekty na snímku a presunieme ich ťahom myši. Upravíme textové pole. Zmeníme farbu kruhu, aby sme farebne odlišili, že sa jedná o druhý bod, ktorý chceme odprezentovať. Zduplikujeme tretiu snímku a na vzniknutej kopii odstraníme animácie. Posunieme kruh a vytvoríme z neho štvorec. Natiahneme ho do dĺžky a nakopírujeme text z prvého obdĺžnika. Na karte prechody skontrolujeme nastavenie morfing prechodu. Chceme ho mať na 4. a 2. snímke. Spustíme prezentáciu. Na snímke číslo 2 upravíme animáciu tak, že z voľby na kliknutie ju zmeníme na s predchádzajúcou. Opäť spustíme prezentáciu. Teraz už je to OK. Získali ste nové znalosti? Potom toto video zdieľajte so svojimi priateľmi. Ak sa vám páčilo, lajknite ho. Prihláste sa k odberu a nič nové vám neunikne. Ďakujem vám za váš čas a už teraz sa teším na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa pekne a dovidenia.